Ináčko, no počkaj. Pil na čo bereme? 4. Tí chalani už išli sami. To len takú tapku. To len zentím. Takže máš hodné a to je máš. To nebude nikto, to nebude ten. Malé ryby, čo ryby. Na zdravie. To nič viac? A hen to aj do terénu bude? No, Ale keď každý má takúto a to rozčapuj, počuješ? To rozčapuj aj načapovať ešte raz. Ja ich to hore prejdu, boj. Môj mi už ide, nepojmať. Dobre, no búchol, seriadne, ako sa stretlo. No išiel a vieš, prevázol sa, ťahal a... Dajte tak ho naplniť. Vypijeme a ide ju naplniť ešte. To nevypijem, to musím ísť. To není vám už nic. Podoba to najviac. Tak ja som vás nevypili dve chvíľovice. O to sa jedná, ale... Ešte. Čo? Tak ideme táde, nie? No tu máme ešte kolegynu. Ale... Ale chalani, Jarovi dostali do topány, každý len pali. To nebudú rozmeť. To je lepšie takto, pravda? Ja viem. Lepšie to je, no. Budete to aj to púťanie počuť? Tebe ide oslaviť to moje púťanie, ale teraz ho nezývali. Počuješ to ticho? Žiadne hlučné dýchanie. Nadstúpala, ale vraj. Naplný vraj, či som... To si musela si ti zebrať. No to ja. To na nič, ale vraj nepasuje, to len... To mohla mi variť. Hodné odložil. A hodné horsky. Hela, že mala aj horsky. Ačko, ideš dole ešte. Čo? Ja nemám horsky. Išla, Alenka ste. Tak povedal Zdeno, ty. Ale Zdeno, náliak, ja viem, že to sa takto stromečko povedali, vyradení. Jeden bol väčší, druhý bol menší a jemu musel pasovať, lebo nechodil. Ale 5 minút. Utrovte ojniku. Dušan, ale len keď dospel, keď majú ten ševetka, vieš, ako škódka, ako také novinky, vieš, také malé. Takže básničku, tá Dušan skladal, hej. A napísal, podpísal sa aj Dušan Kuboň. Ako to? Spisovateľ Dušan Kuboň. No ale ako to je? Tak aj ide hneď do toho času. Pískalka. Vyhazila, vyhýčka, všetky svietači, stavkači, krvíte. Niečo? Ale teda vieš, čo Miro. Ono si nie. Ja sa mu snažím nájsť, ale si ma takto potrbujem. Čo? Čo si ukážam? Možno s podkom je slabo zavrieť. Oni sa aj posúdiť. Teraz to ti smolo cez toho, že aj tu štát. Túto gumu ste mali asi joj, humasnú. Ne, prevrátenú. Musíš ju vyhodiť. Nemusíš ju vyhodiť. A však Hanto si daj, Hanto zápti. Ale to má kávu. Ja vy to máte to hria. Dosť hriaceho. No už teraz to nedávaj. Čo nedávaj, dávaj. Sa to lialo, no. Nie, nemáš dobre zavrete, ako ja keď som išla, pamätám si Jalera. To nemáš dobre zavrete. Ty kokos, dívaj ten... To má lepšie ako ja. Nádhera. Tam má tiež gorálky.
Pálené záple. Pajenečko, pajené, keby si zeme okého sivotek by zostal. Toto, víš, neviem, či sa ti nepretrhla, nie? To je na nič. No neviem. To ti môžem zrezať. Kde? Ja v najhoršom prípade berem tam. Sem sa díva. Tatko, henten si rezervujeme. A ten jazyk nemusela vytvárať. To bolo dobre. No poďme už. Daj tu chvíľku, ideme hneď si zrezať. Sinátor, my si nájdeme stromček, hej? Môže byť tamte. To je zebed, nie? Viete, ty zebrať, ja mu to keď ja to mám. Nevidím, aha, vidím. Ale čo som robila, to nie je zahačala sa mi takto. Zaušli to tak, a či zaušli, takto som si prišla do sadu a do skladu, no ja som do tej rozhrabky a vravia, a takto zaušli to som neodepila. Ja som myslel, že to udám za mnou vlastne. Som neraz to urobil. Tak si mi vraví, mne sa vedľa zadepnú to zaušli. Otlač. Veter, a jako si dávaš, že... To môže tam. Priečo tam. Tým, že ísť dole a tak. A je tu. Au. Zrezal som a ešte si není dole. Niečo nádherné, čo? Niečo úžasné. Niečo úžasné. Také ste ešte niečo nevideli. Také ste ešte niečo nevideli, čo? Šopa, šopa. Iva, na nohy majú radi vyššie stromy. Keď tak sa odreže, no? Toto by bolo, vieš čo? Ty ho máš veľký, keď ho nevieš ani zdvihnúť. Otočiť, trojka by bola pre mňa. A dole trošku ohna to nevadí. Jeden, pri trojka by bola špičkou. Národa, čo? No, keď dva stavce šuchneš dole, tak... Ale ste ho mohli už to delo, on nechce mi tam Ale veď to nehaj tatkovi tak. Nie, šeština bude ešte peknejšia. Počúvaj. Toto je holé, tu do prčí, šuchni sa ti. Ale čo stále šúpaš? On takto aj minule. A takto to šuchneme a bude dobrý. Áno, toto bude vlačiť, toto takéto holé. Ale za to nehaj tak. Nie, to- Šuchnutý. Počkaj, keď si takto láhnem telo má. Ale počúvaj ma. No tak ty máš meter, 80. Meter 70, 6. Tak ho šuchni. Tak ho šuchni. Tak ho šuchni, teda. Ale šuchni. Počúvaj, Ako to je bratkové? Počúvaj, Emil. Táto už to hľadali ako... Emil. A to dole hore to není krivé. To sa ti fakticky sa nezdá to tak. Na strom. Sa to nezdá, ale... Ja mám tie formičky, ale tie umelé. Ja som si dala také malú. Slivovica to kvalita. Mám také ako kvietečko, taká hviezdička, aj taký ako mesiačik, umelé. A ja umelé. To máš ty, čo ja, ty máš. A mama, ale mama aj kovové, hele, ale to sú strašné. A hneď sa netočí. Môže byť Celkovo stopný. A lenže otočiť, ale riezky a tenky. Emil, ono by to bolo dobré, ale je tenky. Ale vieš čo? Nie, to... A kde je to bomba, či nie je to bomba? No ešte bomba to není, to je bomba 5. Nezerte si. Že? Iva, pravda, to je bomba. Krka. Zapíjame rodičovský strome. Dobre, no. Nebolo to zle. Ale Božka nelúbi slivovicu. No nie, ale Ivan. musí byť. No ja už sa nečudujem Mirovi, že nemá slivovice. No, Máme, to je litri. a kde? Inflagranti teraz, inflagranti, toto tu vidí. A to je tam Kde ich dáme teda? Ten chce mať... Máš, že... A počkaj. Dvojka je pekná. Peknú tam má trojku. Emil, kde máš patok? Daj mi ten. Dajte štamprlík dosti, ty nemáš štamprlík. Ja neviem.
Ale No, mama. nechaj mi z tej tvojej nakoniec. Ja som povedala, že potom si dám. No každá tvoja čina. Dušan, počúvaj. Chvíľečku vydrž. Tuto keď sa ešte uleje, ešte po 2, verte mu, že aj ten bude dobrý deň. Aj haluska narostie. Ja by som nešpetil, že by som tam bol a hovoril. Tatko, počúvaj ma. Je tam tretia. Miro. Na treťom chyba Máme halu, dobrý že tam je to stromček, úplne nemám. nemáš nič. Á, dám si. Ako bude? Napor treba to pán. Si nevytáhneš ty truhlík to. No Miro, hýbaj sem. Mirko, tatko našiel taký krásny strom, ala tuty. Čo není Za vidno? chvíľu sa donese. No hýbaj, hen tam tých dvoch truhlíkov dor. Čo to, no ani jeden není pekný, no. No otáčaj sa zadkom. Hovorím ti, že máme krásny strom. Počkaj. To bude. A kade ste chodili vy? Montgomery. No ale nič. Ježiš, to čo je za strom? Ale ísť, prosím, toto je nemožný strom. To je Čečina. No ale na vieš čo, taký strom by som nechcela. Pozri sa. Poď sa pozrie. Veď to je strašne husté. Ale Taký strom asi mali prvý raz u slobodu. Dá sa sajte. A rukavice tak Máte pekný, máš chodiť celý deň. Nebudem musieť za mnou a nezačo iné. Ja už nemám čo. Máte teba kresťanskú masrumu, jak to chodí. Emil vraví, že Ja sa bojím, že keď tu stretnem, že zaplatím šampánku. Vieš čo, alebo chytro potom do auta. Chytro do auta, až nikto nevidel, lebo ináč je bomba je Mirova. To sa iné zároveň čaká, to každý rok sa strieda, vieš, no ale... Nemôžem kúkať každý rok jeden dva. Nemôžem byť ja každý rok. povedala, že Nie, ideme ohniť. Tam je trojstavkový. Ja som rád, že 5 urobím. 5 A tak, Kde sme to boli Miro? Počúvaj, ten stromek, kde to je ten tvoj, čo sme to rezali? Nech si radný. Počúvaj, ten Ale stromek, už nemám čo dať je. Klobasu. čo sme to rezali? Klobasu nie, slaninu chceš? Tak poďme tam, zrežíme a tam aj opečeme. Neviem, či ešte je slanina, počkaj. Počkaj, rúbsak si neotvoril. Za mnou. Tatino, osni, tam si mal počkať. Kým to nerobí nič, ale teraz, vieš ako, ja som naprostila si to mačo nerobí, ja som boli v rýzne smere, proste takto, spomnienka, že sme boli ešte rozprávali, čo sme a ja som sa veru stojí, že vrejme som ako nenevaj sa ma, že to fajn nechcel po tej nemocnice, nemohla som raz Väčšinou okolo kmeňa. Ruky najskôr natáhni, kde môžeš chytiť. A potom nohy. Nie si skôr nohy, potom ruky. Marcel, máš čas. Poješ dole hlavu. Máš čas, kľudne, hej Marcel, kľudne, máš čas. Mal si dám na hlavu tú čiapku, až ti to nepadá tento. Témové, ako som tu takto. A na čo máš ten kába taký? Začiatky sa A zle mi prišlo, ale tam prišlo. A zaujímavé, že chodci majú tiež. Máš čas, Marcel, furt. To už je normálny bol, ale Šimon sa to ako je to. Poďte sem vy dvaja. Rastio. Pretože to... A to vyrastá, nie? To si dal také one, že ja som to nedomal pravila. Jo, ale dáme však dones tento paličku na opekanie. Zase teda neviem, ja nechcem to zavrali, ale... Nie, bo však sa deskom išla. Prečo to a nedajú, no tak čo, neviem, teda nechcem povedať, nemôžem, nechcem. Viem, že takto potisne
ako sladko. Že ako to má, tak sme to tam napravo a ešte toto, že... No tak ja som vravel, šterka, čože? Dobre. Rodičov. Päťku si nehaj, ty. Tam máš ale 6 stavkov. To je 6-stavkové. Ako počítaj? 6 ide dole, ty. Tak to musím až 2 zrezať. Nie, to nie je. No, vravela, aj mala vyššie. Ale oči. 212 mala taký. A na tak to je oškvarek opač, jak to. Zrna kúpneme, čo mám. Pôjde si dať. Táto to Treba jedávam? Jano. a táto nie. Tak. To stále páda. Mám, to je základ. Tam je také seno a na tom je dáci ide. My tam máme taký rebrík a dole sme za šmykli. Máte už pláče. Máte od hora sa postav. Poďte, Mačko, poď. Ráčo by to povedala? To maminka, tak. Pianinka, moja. Ja bez paninky si Či Riano porod cez raz zebral. No takže ešte 4 strom? Počkaj, už len 3. Chcete pomáhať? Teraz. Ale stvárky má Andrej, ale nápad. Došli. Tak pošli. No to si teda žena malo dala. Čo už mám robiť, keď si vyjede zebral? Ona počítala, že budú mať aj švahrovci. Doniesol liter Nie, vinečka, jak to bola ona preto mu sama dala seba. málo, lebo... A že mám druhú. Tak dávaj. To mu dala honné, však celú nebol doma, tak za výsledky sa iba dáva niečo. Aha. Bol v robote, že si chodí po chlamo. Ale jo, manželka, máš prelie. Potom sa roku musíš dve kúpy odezať. Ale není Žemec, nadaj Je vyrobená, len je postavená. lebo A ste otvárali na používať. toto je používať. Ale teraz sa týka Prešova nevolia vode. Teraz som vešiel do priamého areálu tých Kubanovcov, takto si oni žijú, takto. Dopekajte. A ešte sa Prikopekaj. aj poklepkaj, ako to ty vieš. Prikopekaj, my ja idem do bunkru. Tento týždeň. Ale vám to nehorí. Ja idem do bunkru. Ale treba aj dreva tam bohynu vám. Čo, drevo nemá kto dať? Tento týždeň, že si otvárali a niekým ma zabil. Počkaj, sa postavím. Tak čo poviete na klobásku a na výrobky? No, dobre. Aj mi môžem zajesť. Hej, hej, Pánova, začína späť. Tano. Ne chvíle, jutro mala. Vieš čo, Ivan, ale ona není zlahaná. On ide ísť hore kúpe one. Tu máš ten jazyk, Maťo. Samozrejme, čo moja tátovka, kamarátka. Poďte sem. Pozrite, takto tu chodíme. Ale aj sa strikne. Ale teraz sa nestrikne. Joj, čo sa zlomilo. Ozina bola zlomilo.
To sa nedá len tak výhody, neboj. Ja to tak. Teraz som sa dohodol s tými cigánky. Nič, taký najmenší, deti som vedel. Poprvé! No Akcia. neposúchme. No už si zavesený. Raz, dva, tri. Kuba, bolo viacej asi sivky. No henten je ale na hovno, to ani nechoď hore. Počuješ to no? Tam ani nechoď, to je kareta. Ja ti to ukážem. Tento není pekný, poď. Teraz ďalší, to blázni. Telo stromkov na nabrať. A horolezec. Lukáš, ti je krajšia tá tvoja čekina. Ty dám čečiny, ty. Taká planšia čečina sa zdá mi. Čak? Nie, dobrý. Taká planá čečina Tu. Planá. No teda vieš čo, hela, Daj tú ostrvku odtiaľ veď do škaredy, ty. Žlčiu, ale má krajšiu čečinu, ako je. Je väčšia čečina. Stromček je, ale... ale šučí. Nie, Počuj, Tu je. pozor. Tu nie. Pozor. Pre Boha, čo je tu stromom? Jeden Riky, poď tam. chalanom. A my sme mali kedysi tak, ale prečo to takto robiť takúto škodu? Ja by zebral len tak zešplhal. Hej, Ináč bol dole, hoci som nechcel vidieť. čo? Tento bol taký zrebnutý. Dobre. To je práve, že čo budeš chodiť, hela, Ste dole, čo vy chcete chodiť? Áno, máš pravdu. Zoberaj tieto. Ako ja som tam mi nejako teda, keď to robí prejsť, tak som to jedno. Už spadol. Miro, fajnovo. Ale teraz neviem, že, či to mám nehať, ale ten šampanské, kto bude dole? To Viktora Pukote. No musíš ho doniesť Víte ho, ale... Dobre, ide na dole. Naše pôjde druhý. Ja skoro je taká, ako je tá moja. Čo sa schovávaš? Myslíš, že sa Andreja neuvidí? To je taká domácejšia, pravda. Keď je taká... A vy ho Prvú netreba hen tak, treba, že prvý sme krajevali, potom je to si klobásku. To nie je moje. Áno, to sa cez moje dobe nedával. Ale si prečo nenajal? Ty si mal len 3 kilka, ja som ich mal 10. Otvorné krivo. Kto to bude krajať? 6,5 kila som mal. Ja tú klobasu mám rád, len Ne, to keď je 5 kg mi je zlečne, no začne sa nikdy delať. Tak Ronovím, či tu sa to ešte nalibuje. To preto furt na to. Daj. Ja som tiež nič nepovedala. Ale vedela som, čo mám na mi nohy. Ja idem eurokom a už takých stalo. Ja tam idem s tým vodiť. A to čo máte na telefónne preboha, že vôbec to berete. Mama, ale popravdu. Neviem, kedy. Ja mám ako na to, na dobre je natočený. No a nemáme krásne stránky?
Ten ťa ešte nech vzadu rozpočuje. Andreja, kereto, jaké? Prečo aj ten ten je podľa môjho gusta? Ten je podľa môjho gusta, ten je taký promenčný. To je kari, to je tvoj. A neviem, už ani ja sám neviem. Ale počúvaj. Neviem. Kameruj nás, že ako keď sme